Takže ahojte, moje meno je Rastro Krchňavý a porozprávam vám o text procesingu v mojej bakalárke, v ktorej som analyzoval sentiment textov v slovenskom jazyku. Takže čo to je vlastne analýza sentimentu? Takže je to... Neboj sa zdať ten mikrofón nižšie. Je to problém spracovania prirodzeného jazyka a čo v nej musíme učiť, teda musíme učiť, že či je text pozitívne alebo negatívne ladený. A jej aplikácia je napríklad pri marketingovej analýze. A v mojej bakalárskej práci som sa teda zameral na komentáre z Facebooku a ich analýzu. Takže tu sú nejaké príklady, ktoré boli teda nejaké výstup. Autormi sú reálni ľudia na nejakých reálnych slovenských facebookových stránkach nejakých firiem, od bank cez obchody a podobne. Takže tu sú nejaké príklady pozitívnych a negatívnych textov, ktoré sme my vlastne museli zaklasifikovať. Takže najskôr sa treba zamyslieť, že aké sú naše dáta, keďže dáta z rôznych domén majú rôzne špecifikácie, tak pre klasické nejaké vedecké články berú nejaké reviews, teda nejaké hodnotenia, či už napríklad Heuréky, z Alzy, alebo movie reviews sú dosť populárne, teda nejaké filmy. Potom my sme sa teda zamerali na social networks, teda to sú komentáre alebo posty na Facebooku. Potom zaujímavou možno témou sú osobná komunikácia, teda nejaké Messenger, Viber a podobne. Ale sú aj ďalšie nejaké domény, napríklad diskusie na spravodajských portáloch, nejaká oficiálna komunikácia s úradmi, e-maily a nejaký feedback. Tu si treba uvedomiť, že to, čo napríklad dobre funguje na osobnej komunikácii, tak na nejakých diskusiách alebo niekde v reviews to tak dobre fungovať nemusí. Keďže tam je ten štýl vyjadrovania iný. No, takže prvým krokom, teda tým najzaujímavejším je spracovanie dát. A musíme sa dostať z nejakých surových dát, nejakých stringov, do nejakých črt, z nich získať. No a to nám potom tieto črty môžeme ďalej analyzovať. No a pre každý jazyk môžu byť tieto kroky rôzne. No a my si priblížime teda, ako to bolo pre slovenčinu a sú tu kroky ako emotikony, spracovanie emotikonov, lematizácia, tokenizácia, diakritika. No, tak najskôr k tým emotikonom. Viete, aký je rozdiel medzi emoji a emotikonom? No tak je to takýto, že emotikon je iba nejaká textová sled nejakých znakov, kdežto emoji to je už špeciálny znak, ktorý teda je reprezentovaný nejakým obrázkom. Takisto aj v štandarde Unicode to má iný znak. No a s týmto treba počítať vo svojich riešeniach. No a netreba obidve stratiť nejakým regexom a vyhodiť, pretože najmä na sociálnych sieťach a v osobnej komunikácii majú dosť veľký význam. No a ako som to ja riešil vo svojej bakalárke, no tak ten emotikon, vytvoril som si nejaký zoznam emotikonov a každému som pridelil nejaké meno a nahradil som ho teda tým menom, keďže ďalej všetky nejaké znaky, ktoré sú alfanumerické, nechceme. No a tieto emoji, tak použil som teda Unicode má zoznam týchto emoji a nahradil som ho teda jeho menom, keďže tento sa volá Smiling Face with Smiling Eyes napríklad. To som ďalej zobral ako nejakú feature v texte. No, diakritika. To je problém slovenčiny a češtiny a možno týchto hlavne
hlavne východoeurópskych jazykov. To sú to nejaké znaky, ktoré nie sú skódovania ASCII, ale vychádzajú ich s tým, že majú nejaký mäkčeň alebo dĺžej nad sebou. No a problém je ten, že niekto ich teda napríklad na tom Facebooku alebo v tej komunikácii niekde používa, no a niekto ich nepoužíva. Takže dostávame v podstate dve rôzne slova. No a sú dva nejaké spôsoby, ako sa s tým poradiť. No buď tú diakritiku odstraňuje a vrátime sa teda k pôvodnému znaku, alebo sa ju nejako pokúsime opraviť. No a ja v mojom riešení som teda použil na školskú webovú službu, ktorá dokáže túto diakritiku opraviť, takže som mu v podstate prihľadil. Aj keď to nie je 100%, ale má to vysokú úspešnosť. Morfológia, teda ohýbanie slov, to je zase tiež špeciálne slovenský problém. Tak máme 7 pádov a niekoľko časov ešte sloviek, myslím si 6, si dobre pamätám. No a k tomuto sa dá tiež pristupovať dvomi spôsobmi. Jedným z nich je lematizácia, teda vrátenie slova na základný tvar, teda napríklad najkrajšieho sa vráti pekný, alebo potom stemming, teda odstránenie toho sufixu slova, teda z dobrého na nejaký slovotvorný základ, ktorý je obr. No a k tomuto som použil teda lematizáciu a pomohol som si korpusom, slovenským národným korpusom, ktorý vyzerá asi nejako takto, že je tu nejaká lema toho slova, všetky možné jeho použitia a toto sú gramatické kategórie, ktorým sa neskôr dostaneme. No a tak si v mojom texte, ktorý mi príde, pozriem, aká je jeho lema, jednoducho a nahradím to teda tou lemou. Takže tieto všetky tvary prídavného mena prísny sú vo výsledku nahradené iba jednou reprezentáciou. No a teda pozrieme sa na tú lemu. Potom negácia, to je zase problém, že na slovenčine teda sa to používa tá predpona ne, v angličtine sú to teda sloveso not alebo don. Ale predponu nestačí nájsť, pretože napríklad také slovo Nemecko, hej, tak síce je tam predpona ne, ale samotné Nemecko nie je nejakou negáciou. A ešte v slovenčine máme dvojitú negáciu povolenú, čo v angličtine nie je, takže s tým sa tiež treba vysporiadať. No tak moje riešenie bolo pozrieť sa, dať pred každé slovo, ktoré bolo pred koniec vety, na konci vety bolo prefix no a pozrieť sa zároveň aj, či je to slovo platné. Takže pri Nemecku ten zvyšok Mecko, to nedáva žiadny zmysel, zase to som použil na tú morfologickú databázu, či to vôbec sa tam nejaké také slovo nachádza. No a tak napríklad veta, že v reštaurácii nepodávali chutné jedlo, tak je tam slovo, ktoré sa začína na ne, teda nepodávali, pričom ten slovotvorný základ podávali je platné slovo, tak celý môj výsledok je v reštaurácii podávali chutné jedlo, no a zaujíma ma to chutné, že to vlastne znamená, že chutné. Tam je ten negatívny zmysel celej vety, pretože chutné znamená pozitívne, aj keď celá veta je ladená negatívne. Ďalej sú to slovné druhy. V slovenčine ich máme teda 10, podstatných mien až po citoslovce. No a nejaké by sme chceli možno nejaké stop slova alebo aj iné slovné druhy teda vyhodiť. A zase na to môžeme použiť ten slovenský národný korpus, keďže v tom treťom stĺpci sa nachádzajú gramatické kategórie. No a
je to celkom pekne označené, sú tam všetky možné slovesa, prídavné, podstatné mená, zámená. A zase, keď nám príde nejaké slovo napríklad prísnejšie, tak pozrieme si, akú má lemu. Pozrieme si zároveň, či to je slovo, ktoré chceme, je to adjektív, takže napríklad to by sme chceli. No a pri mojom experimente som teda experimentoval, že ponechám iba príslovky a prídavné mená ako nositeľ sentimentu. Potom som ponechal nejaké plnovýznamové slova, alebo tam teda jednoducho nechám všetky a išli z toho zaujímavé. Nejaký klasifikátor mal lepšie výsledky pri tejto druhej skupine a niektorému to nevadilo a najlepšie výsledky dosahoval, keď sme ponechali všetky slovné druhy. No a teda k tej analýze sentimentu, tak je to vlastne problém klasifikácie textov do nejakých 2 alebo 3 skupín. Základom je teda pozitív a negatív. Môžeme mať ešte aj triedny neutrál, ale zase za neutrál môžeme, keď máme klasifikátor, ktorý nám vie vyjadriť percentáž, kam patrí nejaký text, tak môžeme napríklad povedať, že od 40 do 60 je negatívna trieda a od 40 nižšie je, či je neutrálna, negatívna, 40 nižšie, pozitívna, 60 nižšie. Sú k tomu 2 hlavné teda prístupy. To je použitie nejakého slovníka, ktorý zase pre slovenčinu bol iba s pridanými menami a príslovkami, takže ten nejako extra úspešný nebol. Alebo teda nejaký machine learning. Konkrétne ja som experimentoval s namespace klasifikátorom maximálnej entropie a SVM-kom. No a dosiahol som úspešnosť cez 80% a práve vďaka maximum entropy klasifikátoru. A bolo to trénované na, ako som spomínal, facebookových komentároch, takže možno v nejakej inej doméne recenzii alebo neviem akej by to takúto úspešnosť nemuselo dosahovať. No a aké sú také nejaké nové výzvy pri nejakej marketingu alebo PR analytike, tak sú to teda na Facebooku tie reakcie, keďže už dneska ten like už zrejme nestačil a pridali rôzne páčiky ako wow a také a set. No a tam tiež sa dá celkom o nejakom produkte získať zaujímavé informácie podľa reakcií ľudí. Ďalšie mi prídu hashtagy. Z hashtagu iPhone only alebo Instamood nič nezískate, ale pokiaľ bude nejaká hashtagová kampaň, tak tiež možno sa treba pozrieť, že ktoré nájsť podobné statusy, kde bol ten konkrétny hashtag použitý a s ním niečo analyzovať. Ďalej sú to napríklad stickers na Facebooku. Hej, to už, síce to nie je text, ale stále je to nejaké vyjadrenie používateľov a možno by to bolo zaujímavé pri napríklad nejakom Facebook Messenger botovi alebo podobne. No a ďalej sú to nejaké obrázky, aj to ľudia do komentárov teda môžu na Facebooku vkladať a tiež tým niečo chcú povedať a tiež to môže byť pre nejaký marketingovú alebo PR analýzu zaujímavé. No a moja práca, moja bakalárka bola rozhodnúť, teda len analýza sentimentu nejaká základná, vystupujeme nejaký môj nástroj, no ale na diplomovke, ktorú pomaly začínam pracovať, tak som sa zameral na aspect-based analysis, teda že nepovieme, že len ten produkt je dobrý alebo zlý, ale budeme sa snažiť nejaké aspekty, napríklad pre mobilný telefón. Môžeme zistiť, že dobrý je displej a design, ale usery sú nespokojní napríklad z battery life a
price a to ponúklo niekde vo výstupe ďalej nejakým analytikom a podobne. No a tiež pracujeme na spolupráci s PR agentúrou na nejakom analytickom nástroji, ktorý používa grafiky na kráľovanie Facebook dát a potom nejaké výstupy, podrobnejšie štatistické. No a to je z mojej strany všetko a ak máte nejaké otázky, tak rád by som odpovedal. Dobre, díky za prezentáciu. Moja otázka znie, aký veľký dataset si mal a ako si získal ground truth, teda tie anotácie, na ktorých si trénoval, respektíve overoval. Takže aký veľký som mal dataset a ako som kto ho anotoval. Dataset bol teda získavaný priebežne počas semestra. Obsahoval cez 2000 komentárov, z ktoré nie všetky boli použiteľné. Použiteľný možno bolo tak 1200. A anotoval to neviem kto, anotovala to teda tá PR agentúra, s ktorou som spolupracoval, ale bolo to teda anotované manuálne, ale do diplomovky by som akože rád vytvoril nejaký nástroj, kde by v rámci, napríklad študenti v rámci experimentu mohli poklikať nejaké dáta, pretože pri niektorých textoch sa nezhodnú ani samotní ľudia, že je to tiež veľmi, veľmi subjektívne, napríklad tento sentiment, takže tam je s ľuďmi tiež nejaké percento iba zhody a toto práve do diplomovky by som možno rád ukázal. No, ja ďakujem. Ja ti držím palce, ale mám takú hlúpu otázku, že ako sa to vyrovnáva so sarkazmom, čo je taká dosť silná črta Facebooku. A druhá vec, že keď si to natrénuješ na nejakých domenovo špecifických veciach, ja neviem, že modrý koník a čitatelia malého času, a chceš túto valuáciu preniesť na niečo, čo s tým priamo nesúvisí, teda ako nájdeš tú diskriminačnú líniu medzi tým, že čo je v tejto domene a čo už nie. Že denník N nie je čitateľ do nového času a nie je prispievateľ do modrého koníka. Ďakujem. Takže najprv k tomu sarkazmu, no nevyrovnáva sa s tým nejako, teda tam možno práve sú rezervy, ale tak detekovať sarkazmus, to je možno samotná tiež práca, výčovúka, vizetačka. No a tým otázkam domény, tak moje dáta boli z viacerých stránok. Väčšinou to teda neboli to nejaké, boli to takto stránky nejakých reálnych spoločností, teda bank, boli tam obchodné domy, developerské spoločnosti, reštaurácie, hej, keďže to slúži na PR analýzu. A toto je tiež problém, no a tento sa dá teda vyriešiť iba tým, že buď budeme mať čo najširší, najviac domén v našom datasete, že tam dám aj niečo z nového času, aj denník, aj modrý koník, aj všetko možné, zoberie fakt tie najväčšie stránky, ktoré sú na Slovensku a z nich nejakú časť budú mať zastúpenie. No a potom napríklad natrénovaní viacerých modelov, tým, že nebudem tam trénovať napríklad na komentár bank a tým modelom budem vyhodnocovať zase iba stránky, facebookové profily bank a potom zase vytvorím model pre novinové články, pre profily spravodajských portálov a z toho modelu budem zase. Ja som snažil akože ten kontrast, že aj medzi denníkmi máš rôzne, aj medzi bankami budeš mať rôzne, že klientela aj banku a zóna bude iná ako klientela fyzicky alebo nejakej privát banky. Áno, že aj vlastne medzi denníkmi sú rôzne klienty.
tak toto zatiaľ neriešime. No. Snažíme sa tam mať z každej domény čo najväčšie zastúpenie, že rovnomerne nepoužijeme iba. Ešte nejaká otázka? Ak nie, tak ďakujeme. Ďakujem aj ja.